Moje nohy. Počkaj. Timo, ahoj. Počkaj. Moja noha, auč. Timo, pozri hore. Pozri z boku. Ja sem. Počkajte. Timo, pozri, čo je pred tebou jaká prekážka. Ak vyliesť. To je bol zlý nápad. Pán Timotej Malík, ako hovoríte, že ste vo vnútornosti psa? Povedzte nám. Nechcem. To je najhorší. Poď, Timofej. Počkajte. Kde je mikrofón? Povedzte nám niečo do mikrofónu. Pane, povedzte nám niečo do mikrofónu. Povedzte nám niečo do mikrofónu. Počkaj. Choď na bok. Počkajte. Už ti to trvá minútu. Daj ruku. Teraz padnem. Timofej, poď to zvládneš. Pusť mňa. No však, čo? Počkaj, čo? No môžeš. Okej, čau. Čau, Timo. Lucia ide. Čau, Timo. Poď. Čau tu preč. Ešte kusok. Moje tričko, počkaj, nie. Počkaj, pusť. Pusť mňa, nie. Sorry. Poho? Áno. Timotej ma narodil. Alebo ogrcal. Ešte musím vyliesť. Timotej Malík zvládol skúšku. Ale asi nesistím, prečo. Teba vygrcal pes. Tu máš mobil. Počkaj, potrebujeme mikrofón, Timo. Počkaj. Nechaj. Zvládol si to? Povedzte nám niečo do mikrofónu. Povedzte nám niečo do mikrofónu. Áno. To bolo najhoršie. Ako ste sa cítili v psovi? Áno, presne. Ako ste sa cítili v psovi? Nejaké riti. Lebo ste šli cez riť. Presne. A máte zážitok na celý život alebo traumu? Doporučíte to mladším? Doporučíte to mladším? Áno. A aké máte pocity? Tu niečo mám? Nie, nič nemáš. Dobrý deň, toto bola Ivy Šialenci. Ja. Podrob sa aj... No mám aký som má. Počkaj. Tu máš... To je Lienka. Počkaj. Ja, dokým som sa trafil. Aha, tu je. Ja sa bojím. Veď kľud, už není. Kľud. Nie! Dobre, no dávaj. No nájdi drobka, tak sa má. Ideme. Dobre. Pravda. Ja viem, a teba budem ja natíšať. Teba. Nie, ja som Ako sa volala pravým menom tvoja bývalá? Veď to vieš, nie? My to nevieme. Zaraz Zuzana Spišáková. Počuť, aj to priezvisko? No, veď to je reálne všetko. Dobre, pravda, ja si vyberám úlohu. Čo? Úlohu si vyberám. Daj, nech prejde toho psa.
Nie. Áno, alebo nech vyleze úplne hore na ten strom duhový. Daj nejakého človeka. Ja nech... Ako sa má život. Nie. Počkajte, ako sa máte? Super. Ježiš, to neurobíš. Musel sa pýtať. Ja to nejdem robiť. Nie, ja to nejdem robiť. No pýtaj, ako sa máte. Nejaký podcast? Dieťatu. No, opýtaj ju. Tak sa opýtal toho chlapíka, ja fakt neviem. Pozor. Dobre. Traumatizovaný. No to točte to, ja neviem. Ja už nejdem rád. Čo povedal skvelé? Sofia nehrá. Sofia je dosť. Dávaj, kto otázku dáva? Počkajte, som mne... Tak, keď Čo sa stalo? Sofia, daj reakciu. Sofia, žiješ? Ja ti dávam. No, ja budem kamerovať. Ja som lepší kameraman, ale ok. Pravda alebo loha? Pravda. Čo sa vás pýtam? Aj tebe Ja už fakt neviem, čo sa vás pýtam. Musím si vybrať ten desert. Je pravda. O 3 roky neskôr. Povie, čo robí. Toč. A som tam bol? Tam išiel. Keď som volala Betke? No, presne. No dávaj, šup, neviem. Pomôže. Otočila na seba, aby bolo vidieť kameramana. Si gej? No vieš čo, áno. Nie. Neviem. No, točíš. Toto ja? Kaška to nezvláda. Ja čo? Počkaj, ak sa by kameraman, daj. Toč. Dodáva komu? Ty? Jemu. Pravda alebo úloha? Pravda. Koľko si mal frajeriek? 0. Točím. Prečo to dávaš na mňa? Kto si zase vybere pravdu a ja neviem, čo mám dať za nejakú otázku. Úloha. Z toho pána spíša, že ti ma to vyšlo. Ježiš, ty nie. Tak. Nech sa zahrať s nejakým dropsom Kameraman. Tobia, zahraj s nejakým dropsom hip-hop. Tobia. Ja tam ale nejdem, ja sa tam bojím ísť. Ty môj kameraman, daj to. Dobrý, dám sa vás opýtať, či máte skvelý život. Ja dúfam. Dobre, Daví. Viete najlepšie? Vytečiť. On je najlepšie vytečiť. Už som stačilo otravovaním ľudí. Točte. Chudák. Ja nehrám, ja som kameraman. Takže Lucia, ku komu je to bližšie? Kto čo dáva otázku? Otázku? No dávaj otázku, ja úlohy nerobím. Chudák. Čo môžem dať? Neviem, to viac daj ty.
Do koho si striedy? Na koho si mala krásť striedy okrem baby? V 5. ročníku to bolo napísali, že Juraj. Hej, to si pamätám. Odtedy už nič. To si pamätám, jak som dávala lističek do tašky. Ježiš, to nespomínam. Vidno som tu ešte žijú. No, Timo. Neviem, daj ty zastaví asi. Do koho si... Nie. Prečo ignoruješ ľudí? Dobrá otázka inak. Mala tu odpisovať. Musím, dobre. Vieš, čo bolo najlepšie, že ja som priblížil obrazovku. To bude zase tak... No trochu naopak. Pravda alebo úloha? Úloha. Pravda. To si vyber. Pravda. Aká toto alebo toto? Neviem, počkaj. Do všetkých. Táto. Tá, ktorá je zakrytá, táto. Čo? Do koho si striedy? Ja to viem. Haha. On to nepovie. On nepovie pravdu. Nepoviem? Kam pôjde na to? Ja viem, do koho si. Však si mi to hovorila. Hej, ja viem. Jednu Michaela. Okay. Tak taška. Taška. Super. Taška. Ťažká taška. Jaký snajper? Ja som bola hodiny. To nie je lepšie akože. To som nemala si tam rodinu, ktorá non-stop nadávala. Teda takto? Ja viem, kam ideme. Stop! Musíme to preniesť, alebo prejsť? Musíme preniesť. Dobre, tak poď. Poď, Timo. Kameraman, zober hlavne mikrofón. Poď, Timo. Čo pýtať? Čiže jak sa vám dobre jazdí na motorkách? Ak sa vám dobre jazdí na motorkách? Pani moderátori. Fajne sa vozilo. Sme sa dovozili. Ďakujem. Začala mi povedť. Skús to niekoho tým. Vieš, čo je najlepšie, že ja sa pritom ešte vyššie strát. Že? Ja nemám taká mnoho. Môžeme ísť na vyhliadku. Timo, pozri. Moc ďaleko. Vôbec. Je výprava. Vôbec. Poďte. Kto sa dotkne zelené je gej alebo lesba? Timo, ja sa nejdem. No, papučák to izbačí mne jedno. Gačka, chuďatko moje. Je to aj na kamere. Pускаем твою бутылку туда вниз? Давай запустим. Celý predo. Keď uvidíš asbeskára, povedz, hej,
lebo tu je zakázané točiť.